Nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom veľkom unboxingu. Dneska tu mám ďalšiu krabicu, ktorá mi prišla z 11 Team Sports. Teraz neviem ani tú hodnotu, ale rátam, že to nejakých 800 € bolo. Každopádne, ak chceš, aby som v týchto videách pokračoval, hoď dole like, nech viem, že stále o to záujem. A zároveň už keď si tam, ak chceš byť práve v tejto komunite, tak ho tam rovno aj ten odber. Díky. Takže toto je tá nová krabica a znova sa ťa budem pýtať, ktorý model ťa zaujal najviac, takže to hač dole do komentára. No fakt som zvedavý. Dobre, poďme to otvoriť. Znova použijeme túto vecičku. Ešte kým to rozbalujem, nezabudni, na 11 Team Sports platí môj zľavový kód KOPACKOVO, ktorý ti dá dodatočnú zľavu aj na zľavnený tovar. Takže či si zo Slovenska alebo z Čiech, je to všade. No, co tu máme? Jo, vás asi zaujíma zase tá hmotnosť. 3 kg. Takže to bude taký ľahší balíček. Ja si to položím. Tá krabica vyzerá takto. Začnem tým najmenším. Toto sú jedny z tých najobľúbenejších Nike chráničov. V hodnote, ak sa nemýlim, tam to začína vždy okolo 25 €. Sú to Nike Mercurial Light. Tieto chcem dokonca aj otestovať, takže určite sleduj ďalšie videá. On to celé vyzerá nasledovne. Takéto dva chrániče, takto vyzerajú znútra a čo je súčasťou práve balenia týchto chráničov je gumička. Tam mi padla na zem, takže musím dvihnúť. Keďže sa posledný rok bavíme o kolekcii Blueprint u Nike, tak som si dovolil zobrať teda tú najnovšiu. A tá gumička je hore, tá gumička je dole. Tie chrániče by mali celkom dobre sedieť, ale tomu sa chcem vedovať v ďalších videách, takže teraz sa posúvam na ďalší produkt. Toto som vám chcel ukázať. Tento produkt ste mohli vidieť už v mojom videu z Ječnej, konkrétne z predajne 11 Team Sports. A boli tam práve tieto chrániče. Hodnota týchto chráničov s názvom Predator SG Pro bola 60 €. A strašne mi pripomínali práve tie G-formy, ale znova sú také gumené výstupky a ten chránič pôsobí, má aj trošku problém ohnúť, ale vyzerá, že ten chránič si vieš prispôsobiť na tvár tvojej nohy, takže na toto sa určite pozriem. 60 € je 60 €, takže teraz sa s tým hrať nebudem, idem ďalej. Časté otázky mi chodia práve na tento model, alebo tento typ modelu, aby som vám ukázal aj Adidas XK, avšak druhú najvyššiu triedu a teraz tu mám, toto je X Speedflow .2. Ja som objednal práve tieto červené kolekcie, ak sa neviem, boli tu Meteorit Pack a na ne sa určite dôkladnejšie pozriem v ďalších videách, takže toto sú Adidas X.2, druhá najvyššia trieda. S cenovkou tam to začalo okolo 120 €. Myslím, že teraz sú už aj zľavé. Takže ďalšie, ktoré tu mám, je práve táto strieborná krabica, už asi viete, že pôjde o prevedenie Elite, čiže najvyššia trieda. Tentokrát tu mám kolekciu Shadow Pack Nike Phantom GT DF, čiže to je tá s ponožkou, teda dúfam, DF s ponožkou. Avšak ja som si objednal teraz AG Pro verziu, teda na umelý trávnik. Vnútri nájdeš kopačku Nike Phantom. Je to kombinácia takej čiernej a zlatej, aj keď tá zlatá, povedzte sami, no. Vnútri práve pri týchto elitkách nájdeš aj vrecuško, takže v tomto prípade takéto čierno, zlato, strieborné vrecuško Phantom a z druhej strany je čisto čierne. Jeden dál. Toto je ďalší model s hodnotou 220 €, je to Adidas Predator Edge, prevedení Low, čiže bez tej ponožky. Je to najvyššia trieda, je to najnovšia generácia z kolekcie Sapphire Edge. Takže vnútri, ja vám ukážem tú kopačku, tým sa určite tiež vrátim, je to práve táto modro, oranžová alebo červená edícia. Ono to nevyzerá zle, určite som zvedavý na tie testovacie videá s nimi. Uvidíme, čo na to povedia ďalšie dni. Určite som zvedavý na názory aj vaše, ako sa vám táto kopačka páči a hlavne ako sa vám nosí. A posledná krabica, 200 € a znova objednal som elitky. Tieto vyšli, ak sa nemýlim, 2 dní dozadu s názvom Origin Pack. Sú to Puma Future Z1.2 FG/AG, takže aj práve túto prvú elitnú triedu vieš využiť aj na umelý trávnik. Na prírodný umelý trávnik. Ešte predtým, ako sa na tú kopačku prvýkrát v živote pozriem, teda na obrázku nevyzeral bohvie ako, tak som zvedavý, ako bude vyzerať naživo. Tak poďme na to. Ladies and gentlemen, to je ona. Puma Future. Znova nejako ma extra neoslovila, ale verím tomu, že niekomu z vás sa určite bude páčiť, takže toto je Puma Futureka
1.2. Ale ako za mňa Puma Future vyrába fakt veľmi pohodlné kopačky a hlavne pre tých, ktorí majú najmä ten širší alebo vyšší, tak toto môže byť ideálna kopačka. Mne osobne veľmi dobre sedia, alebo sedeli, keď som ich skúšal. To je asi všetko. Takže ak máš nejaké otázky, kľudne ich hodol do komentára, poprípade ak si nevieš vybrať ten správny model, správnu veľkosť, píš mi na môj Instagramový profil Kopacko, rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa tam pri ďalších videách, takže toto bol taký rýchly, veľký unboxing. Čau!